Jednou z veľmi dôležitých vecí je trénovať tak, že ten úder niekde dokončíš. Je dobre mať panáka, keď nie je takéhoto drahého, tak nejakú do vankúša, do madraca. Ja rozmýšľam nad takou penovou verziou, budem na tom pracovať, technicky to musím doriešiť, ale rád s tým prídem pre vás, aby to bolo lacné, lebo toto je drahé a panák na vinču je takisto drahý, veľký a ja chcem niečo také malé závesné spraviť na stenu, kde budú ruky, kde ten dotyk, ten hmatový reflex sa bude prebiehať a kde ten úder môžete dokončiť, pretože pokiaľ ten úder nedokončíte, tak vy sa ho nenaučíte. Poviem vám taký príbeh, bol som na vojne, celú vojnu som trénoval taký kop. Ten kop je z karate, naznačuje sa na jednu stranu a vedie sa z druhej strany a kopne sa do hlavy. Mal som ho perfektne vymakaný, robil som ho tak rýchlo, že nikto mi to nevykryl. Presvedčivo som klamal tou druhou stranou, každý tam na tú stranu zareagoval a ja šup, blesku rýchle som sa priblížil. Totálna tesnotka v hlave. Prišiel som z vojny, nastala situácia, pred barom bol problém a mal som konflikt. Došlo k boju a ja som tento kop chcel realizovať. Chcel som ho kopnúť, pretože situácia to vyžadovala, aby som sa ubránil. No a ja som ten kop s celou vervou previedol, ale ja som ho iba naznačil. Vôbec som nedokončil ten ťah. Proste som kopol, priblížil som sa, vrátil som. Potom sme bojovali, ale potom pozdejšie som nad tým premyšľal. Nedoviedol som to. Naučil som sa naznačovať a keď sa naučíte naznačovať, budete iba naznačovať. Proste potrebujete niečo, kde ten úder dorazí, dojde a ten váš reflex matový, aj ten pohybový, ten kľud sa tam do vás zažerie a vy, keď bude treba, vy to aj urobíte. Pretože keď budete trénovať len náznaky, skutočne sa môže stať ako mne, že urobíte v priamom boji len náznak a nič sa nedieje.